Dostalo sa nám do rúk toto zariadenie zo série Wi-Fi Mesh, určené pre kvalitné pokrytie signálom v interiéri. V tomto videu si ukážeme porovnanie intenzity vyžarovania tohto zariadenia s klasickým Wi-Fi routerom. Teraz sme zapli bežný značkový Wi-Fi router a meriame hustotu výkonu vo vzdialenosti približne 60 cm. A teraz sme zapli Wi-Fi Mesh router a taktiež porovnávame jeho hustotu výkonu vo vzdialenosti približne 60 cm. Z týchto vysokých úrovní možno usúdiť, že výkonovo nie sú na tom oba routere rovnako. Výkon Wi-Fi Mesh routera je zhruba 8 až 10 krát väčší. Spravíme ešte raz meranie s meračom inej značky, najskôr z klasického routera. S týmto meračom odmeriame aj hustotu výkonu z Wi-Fi Mesh routera. Pokiaľ si teraz pozrieme relatívnu úroveň signálu z oboch routerov súčasne, napríklad na mobilnom telefóne, tiež vidíme rozdiel, v tomto prípade dokonca o viac ako 10 decibelov. Yeah.